Ako, Rudo! Viete, Ujo, som sirota bez domova. Čo si? Sirota. Ale je paraj. Takúto babu by si nechcel, čo? Viete, ale nemám peniaze. Ale ono nepotrebuje peniaze, ona potrebuje lásku. Veď aj lásku treba, to je Hej? pravda. Chcel by si ju, ona je slobodná. Potrebuje niekoho. No? V pohode. Však je. Sa opýtať, nie, či by chcela sa dopojiť. Robotu nemám, bývanie nemám. No to nemôže takto povedať. Veď tak cídlám, to je pravda, ale No? peniaze sú nie. Ona nechce, ona má peňazí veľa. Hej, Hej? to je jasné. Nehraj, že či máš rád ľubničku, že hej. Čo má rada? Že či mám rád ľubničku, že hej. Lubničku. Mhm. Čo to má? To je taká, čo strašne potrebuje. Hej? Dajte mi zo pár drobných a môžete Ujo. Nemám. Janko, posuň to trošku. Ona má drobné. Daj mu drobné. Čo? Dajte mi zo pár drobných, som sirota. Zaspiem vám pesničku, aj No daj. zaznám. Pesnička o sirote. No. Sirota čistého, židovského, Kristus Pán narodil sa. Pane, aby som nevošiel pod tvoju strechu, ak povieš iba slovo a duša mi ozdravie. Ty chodíš na omše chodíš. Vlaďa, Čo? ti potom dám, ja mám vám. Ty chodíš Dajte mi na prošník. Zaspievaj niečo veselšie. Niečo veselšie zaspievaj. Ako? Niečo veselšie zaspievaj. Viem to, že ľubničky a o pesničku o sirote. Hej? A Lubničky je čo? Tak Lubničky. Zaspievaj tie Lubničky. Lubničky. No? Lubničky, krásne, ktoré máme slečinky, proste čo majú radi, káve za doláre, čo majú najradšej, obrábajú na všetky strany. Ty kokos. A čo si bol na rybách? No, chodím, teraz pondelok kamarát mi vravel, že idú vylovať pstruhy. Hej. Treba ešte posledný krát, že z obstruha sa preklonuje hlavatka. Ale ono. No. Z obstruha sa preklonuje hlavatka. Ty kokos, to je ako robia v skúmavke? Nie, 2 metre nárs. Wow. To už si pripravený, už do pondelka budeš tieto čižmy nosiť. No, potom zase napustia nové a bude. Hej? Ty kokos, dobre. A na kúpalisku si bol dneska? Ešte nie, Nie? nemám peniaze. Čo tam máš za kartu na hrudi? Toto, Čo to má? Jaj, to máš si... Ja? Je, že tablet nejaký. To máš notebook do Krabica piči. 5. Ale to je krabica 5. To máš notebook do piči. ťažký život. A kde máš udicu, keď ješ za ryby? No, udicu hadicou zakrmujem. Hej? No, Nie. zakrmujem, potom Vážne? Ahoj, ahoj. Ty pivečko, žensko. Bomba. čo vraj, taký dvojmetrový čest. Čo dvojmetrový? Hlavatka. To je jak tento žralok. No, je to hlavatka. Hej? Žraloka si už niekedy chytil? Hlavatka. Žraloka si chytil už niekedy? Žalko, čo si to by ma zožral. By ťa zožral. Aj so všetkým. Hej? No, takto je to. Je to mi ťažký život. Ale aj. Pár drobných. Ale veď dobre ti je, čo? To ti je lepšie ako nám. Čo? Lepšie ti je ako nám. No, Čo? zažak. Pozri sa, aj nohy máš v poriadku, pozri, aj som aký. A Dajte mi aspoň na pršu. mne daj, pozri sa, poď nohu mám piť. Čo si máš pracovný úraz? Čo? Pracovný No. úraz. Vracam. Ja Od som- chudáka ideš pýtať peniaze. No ďalej, viete, vy aspoň niečo máte, ale ja nemám ani nič. Nemáme nič, nič nemám. Toto palice prebané. Máte robotu, niečo. Ja čo? Čo ti nájdeš robotu? Robotu, veď chodím sa pýta na obruby, na pomníky a takto. A ja čo? Ty sa ale tých pomníkov pýtaš. Jak povedajú. Čo? Ty sa pýtaš tých pomníkov. No tak, Ja? No pič. že tam robí proste, že tam stráži ten objekt, že král Mordor a oni mi povedali, Kto je král Mordor? taký človek, a ja neviem kto, oni povedali, že hej, že býva tam proste, že objekt stráži král Mordor, že stráž sa pokladu. A kde to? Kde stráži? No, že objekt, Objekt ako čo? Cintorín? no,
Král Mordor, hej? Tu na národnom cintoríne. Ja neviem, ale že mne vravia, že ty by si mohol robiť na zákazky takto. Že, no, Akože král na zákazku Mordora, hej? ale no, povedali ešte ďalšiu vec, že mladá ľudnička kuruje za peniaze. Že, a ďalšia vec teraz, počúvajte, že ty môžeš bývať u pána Maslaka alebo hore na Ľubovci, na Slaši, že budeš obrábať ovečky, alebo a že na Vianoce vydajú obrábať dobytok, obrábať. A že keď sa budeš báť veľkých zvierat, takže chytíš, opiješ, nafetuješ, už to dávali aj správa, opiješ, nafetuješ a budeš sa s nimi rozprávať a mi povedal, že budeš obrábať, že kurovať ako dobytok. Ako to Už sa ti páčilo? Ja tak viete, no. Keď je ničo. Normálne by si kuroval dobytok. No, Čo? keby už nič nebolo. No mňa jebne, vážne? A na Vianoce by som dostal za odlenú kapra. Pojebať, kapra. Kapra pojebať. Na Vianoce. Kapra, no. Ale koko, ne? Ja akože celý rok by si ovečky obrábal a na Vianoce by si mohol kapra. Kapra, no. Jo. A on by si ho zjedol. No. Čo tiebe? Ty máš všetko, celé Dávali to domácnosť. správa. Čo máš ešte v tom vrecku? Čo mám, tu mám. Máš aj telefón, mobil máš? Prosím. Čo si predal, čo? Kde by som ja mobil? Nemáš firemný, ale by ti dali možno aj firemný, keby si tie ovečky tam, čo? Tak je to, no. A to je dobré, a to by si mal istotu, lebo to by ti nikto nevyfúkol. Že vraj ľudničky sú dobre platené na internete. Za reklamu. Že im dávajú peniaze. Hej, na internete. Si pozeral? No, Máš vyskúšaj internet? na mobile. O ľubničky, ako majú radi, kare za doláre. No kde to ty chodíš na to? Kde to ty počúvaš? To ma naučili v Turčianských, aj v dlhom plašti chodí, že ako si nájdem babu. Hej? No čo, ide to? Ako sme na Mucku zbalili, aj čo som pol roka sa je dlho. Hej? S ústavnou liečbou, no a potom zistili, že za to nemôžem, tak ma ani na psychiatriu rovno ma pustili na slobodu. A čo si ju vyprieskal, či čo? Nie, chodil som si hľadať babu. No a? No, dlhý plášť, takto išlo popísať nejakú kabal. A pod tým plášťom si nič nemáš, tak? No, chodil som na stanicu ich čakať, Áno. videl, a potom som išiel rovno ku internátu, tam chodil som pred ich školu. A A tak, bum, asi bol roztiahol tento Tak je. plášť a si vyťahol more toho loskutáka, čo? Tak je. tak je, tak. A nič nepáčilo sa im? Moc veľkého máš, čo sa zdakne? Nie, vedel, oni tak, no. Že aj by išli, ale... Veď ale není, money, veď. Hej. Taká baba potrebuje hlavne cit a charakter. Áno. Ďalšia vec, potrebuje proste, aby mal človek bol zaistený, že musí Tak. bývať proste. Však ale ty si bol zaistený na pol roka, si povedal. No veď vtedy, no. Tedy si mal istotu. No mi vravili, že za vysielač. Čo závisí? Že som mal ísť kvôli otcovi. Mi povedal, bol som u bratranca, te porábajú ma o úradničky. Mi vraví, že to musí robiť sám to daňový unikár, čo si bol hýbe. Proste, že proste mi vraví o takú vec, že počúvaj ma, Rudo. To sú také veci, ako otec ti zomrel, kamarátovi mama zomiera na epilepsii. Tiež mu chcela Fedakova pohodiť o papier, ako som prečítal, je to nepodpísal, povedal, v živote za vami nepôjdem. Povedal mi, ty Rudo, si budeš sprostý, a potom povedal, skurvená byrokracia. Ty koko. Ty vieš, ale behať v týchto veciach. Mi kamarát povedal, Behať vieš v Vieš týchto čo? veciach. Dáš mi prosím malý džusík, potom ti dám peniaze za auto. dajte mi aj trošku. Čo? A nejakú malú vodu. Tebe už netreba. Pardon. Do veľké. Nepí už. A Čo pol piješ? Na čo litrovú piješ? máš dať čo ešte iné? Iba minerálku, nič ochutené. Ja som chudák. Iba pivo. Ale Tak daj mi to pol No litrovú ty sa len minerálku, opúšťaš, dám čo ti mi potom peniaze rozprávaš? za auta. A teda čo mám robiť, keď vidím, že nič nedosiahnem ani... Čo nič a že som nedosiahneš mal- do piče? Tak sa posnaž nie? A veď sa snažím stále. Čo sa snažíš do piče? Toto radná siestka, či čo Ja to tak, a čo to robím kvôli tomu, lebo som úplne na dne, že nemôžem nič. A ja majú Však to neokúpil. majú Minerálku. Ja do neviem, piče natáčaš niekedy. Ja som počul, že neokúpil. A tu? Na to ešte. Čo? Škachti. To sme už videli. To ti kto natáčal to? Kto ti toto tam písal? Mimozemšťania, však? No. Však aj. Ďakujem, dám ti potom. Ty kos. Dobre, Ľudko. A viete, čo mi povedali? Čo? Už To sa môžeš môžeš otočiť. Že ja mám
Budete suchý.